Dobrý deň, ja som väčšinu svojho dospelého života venoval ľudským právam, tak sa k ním tak mierne vyjadrím a súhlasím s môjim predrečníkom. Najprv sa vyjadrím k ochrane ľudských práv tých ľudí, ktorých tu kritizujeme, o ktorých sme si čítali v spise Gorila. A tak už tu odznelo, že Vladimír Mečiar chodil každý druhý deň k psychiatrovi. A nemám s tým problém. Ja sa chcem zastať všetkých politikov, ktorí chodia psychiatrovi. Ja sa bojím tých politikov, ktorí psychiatrovi vôbec nechodia. Keď som si čítal v tom spise o privatizácii elektrární, vodární a plynární a čo viem, čoho všetkého ešte možného, tak som si spomínal, ako som sa čudoval, keď som videl v televízii Ivana Mikloša, ako rozpráva, že tieto veci je nutné sprivatizovať. A vôbec som netušil prečo. On podľa mňa nikdy u toho psychiatra nebol. A takisto ešte by som sa chcel vyjadriť k ďalším minimálne dvom stranám, ktorých akože právo na zdravotnú starostlivosť by sme si mali vážiť. A to je poprvé tá veľmi podivná strana, ktorá okopírovala názov hnutia Occupy v Amerike a západnej Európe a má pocit, že veľkoobchodníci so zbraňami sú 99% tejto krajiny. A takisto videl som tu aj dokonca aj tu nejakých politikov, čo je naozaj veľmi, veľmi divné, ale ak má niekto pocit, že veľkopodnikateľ, ktorému patrí sieť novín, sa môže nazývať obyčajným človekom a oni sa nazývajú obyčajnými ľuďmi, tak ja už naozaj neviem, kde sme. Ale teraz by som sa chcel zastať aj ľudských práv nás všetkých a všetkých ostatných bežných občanov tejto republiky, ktorí tu dnes nie sú. A tie myslím si, že ešte len budú potláčané, lebo aký dôvod asi malo to, že sa vyplácali také veľké provízie pri privatizácii tých elektrární, vodární a Penta mala taký záujem o privatizáciu zdravotníctva. No, oni asi chcú tie peniaze potom od nás aj tí, ktorým to predávali a ktorí im tie provízie dávali nejakým spôsobom dostať. A obávam sa, že ten spôsob nám nejakým spôsobom šlapne na naše zdravotníctvo, na našu vodu, na našu elektrinu, na náš plyn a na všetko podobné. A do dnešného dňa teda nerozumiem, prečo sa tieto veci privatizovali, ale myslím si, že to určite nebolo v náš prospech. A keď sa zamýšľam nad tým, že majú byť voľby, tak naozaj nemôžem zdieľať to pozitívne, čo tu povedal Tom Nicholson, napriek tomu, že ho veľmi obdivujem za to, čo spravil. A ja si naozaj, keď sa pozerám na ten výber tých strán, myslím a prípadám si, že som hovno, lebo sa z toho dá vybrať veľké hovno. Ja si myslím, že je o mnoho dôležitejšie, aby toto nebola jednorázová akcia, aby sme sa tu zišli a nie len tu, ale aj na iných miestach. Zišli sa opakovane a schádzali sa až dovtedy, kým sa niečo nestane. A takisto si ešte dovolím trošku nesúhlasiť aj s Luciou, napriek tomu, že ju veľmi mám rád. Nie, nemusíme skončiť o 6. Keď sa v tejto republike dejú veci, že firmy si kupujú parlamenty a vlády, tak sa predsa nebudeme hrať na to, že budeme dodržiavať nejaké predpisy mestskej časti. To, čo sa môžeme dočítať v spise Gorila, celkom určite je demontážou ústavného systému. A naša ústava Slovenskej republiky, dokonca tá terajšia, ktorá nie je nejak špeciálne dobrá, nám dáva možnosť zakročiť v takomto prípade a urobiť občiansku neposlušnosť. A keď má niekto pocit, že sa môže ešte väčším spôsobom demontovať republika ako to, čo sme si prečítali v Gorile, tak ja už naozaj neviem. V každom prípade vás vyzývam, aby toto nebol koniec, ale začiatok. Ďakujem. Nadviazala na môjho predrečníka, vážené plénum, ten koniec o 6. je oficiálny, nikto nič iné netvrdil,
a meze sa ničomu nekladú. Všetko je to na nás a o nás a to si musíme hlavne uvedomiť. A na záver mi dovolte zavolať pána Nikitu Slováka ako ďalšieho rečníka.